Zdravím vás, vítam vás pri tejto úplne geniálnej, úžasnej, perfektnej hre, ktorá v svojich časoch prekonala snáď úplne všetky možné hry. Tuto hru sme hrávali ešte ako mali na PSPčku, na PSku, tak, my som whatever ešte nebol. Zahráme si iba prvé dva levely, lebo ja sa ponáhlam potom do roboty a nemôžem meškať a každý deň do tej roboty chodí, vie, že to není moc zrovna najlepší nápad meškať. Ale tak ideme. Tentokrát nezoberieme hodinky, lebo hodinky teraz ma naozaj ma nikdy nebavili. Takže pôjdeme pekne s jablčkami. Poberieme jablčko, zabijem žiebku. Nee, ja som mohol zobrať tu jednu krabicu. Jablčka, poď. Dobre. Keď sme za to nič nedostali, tak nevadí. Hop, 1, 2, 3, 4, 5. Dobre. Koza. Reza, teda je zle, sesky. Ubakarme, ale... Dobre, ideme. To máme neobmedzenú takú silu, múbi, bunču, úplne geniálnu. Poď sem, koza. Tu máš, zober si šavu. Jabočka, život, poď život, máme ďalší život, máme 21 životov. Tu máš svetlý bistro, dobre. Tu asi prídeme na ňu. Máme ďalšiu ubakarnu. Kašlom na bonus, ideme to rýchlo prebehnúť. Fak ma ten čas tlačí a není to pekný pocit. Poď sem, žaba, poď sem. Poď sem, kde vás hodíte. A to mi to hodíte. Ja to zade preč. Jabočka, poďte do toho. A poď koza, kouzo. Musím zobrať, musím to stíhnuť ten otázky. Nestíhal som, ale to bolo zase počkať, kde nám dávam jablčka. Keby si to zoberme, mohli mať ďalší život. Ale tie levely sú také, že tam o tie životy veľmi rýchlo prídeme, ale zase hodí sa každý jeden život a to myslím si, že každý gamer pozná, že čím viac životov, tým je to fakt viac fun. Uničeme druhý level, ten sice môj trošku neobľúbený, ale ideme. Ideme si zaplávať. Karibiku. Podľa tých tropických bríšov, čo tam sú. Teraz sa stretneme s rôznymi minami, jaštiermi, rybami nafukovacími, rôzne tie zariadenia, elektrické. Hodinky neberem. Ne, dneska nejdeme na hodinky. Ale posledne... Á, máme život. Dobre, tu máš relok. Máme ďalšie, super. Míra, nechcem. Máme kráničky pomerujeme. Máme tu mína. Ona svinia sa rovnako zvíha ako vy, ale... Á, toto mal tá ryba. Pokoj. Jabočko. Musíme aj preplávať, ktoré opatrne, lebo hneď tam sú zvrte. Čiže one. Uži. Ani. Zle som to krátil. Poď žralok, dobre. Krabičky. Je to nejaká krabička? My slovene hrabe, keď nie je krabičky. Vína. Dneska my budeme kamaráti. Ej, to bolo tesné. Poď. Neznášam to, lebo na gamepade sa to dalo inakšie ovládať, ale teraz... Hore. Viete, na gamepade sa to dalo lepšie ovládať, ale na pasivkách a počítači to je veľmi biedný pocit, lebo... Fakt niečo bude stlačiť do človek, čo si ani neuvedomuje, že to vôbec môže to spraviť a... sa úplne dobrá začala hra proste a... A máme skúter Giga. Kravičí skonec týmto rákosníko. Máme.
nemám rozhodný, či mám ten skúter. Všetky to... Že som ja nebol ticho, lebo ako... Čak, poviem, naspäť, to nespoň nebo ticho. Lebo to ešte nespoň. Poď, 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 opatrne, opatrne, Jamesy, opatrne. Poď. To sa umor. Ja sem to nemalo len keď očam. Ina. Ďakujem skôr, že si mi pomohol získať krabičky. Sa nám okolo vody vidú. Na to pozmeme na ďalší level. Či ďalší život. Počkej, mňa vlastne by niečo dalo odfačili. Vlastne už dalo. Dobre. Živo, živo, živo! Dobre, máme živo. Dobre si to. No dobre, už hlavne sme prišli o krabičku. To sa nehrá, ale... No, jedna krabička, to bola akurát tá jedna, čo tam preblikovala do toho, čo zmenila na ten shooter. Železný, ale aký to bolo keľo. No nič, no. Tak to bol koniec nášho ďalšieho levelu. Fakt, už si dáme... Na voce si slúbim, že dám jeden celý tento level, ako... Tie, čo sú obetvia. Takže... Vybereme si jeden tento a sme sa v tom istom kruhu, ale vybereme si určite niečo z nich a alebo pôjdeme priamo postupne, čo by asi podľa, ja si myslím, že to bude asi lepšie, takže čo sa týka aj obťažnosti. Dobre, ďakujem vám, že ste ma teraz sledovali, čo už jeme kopu srandy, hlavne keď ešte niekoho sa zavolám, to si dáme na striedačku, tri umrtia a striedačka, ideme. Takže ďakujem vám a želám vám teda pekný zvyšok tohto večera. Čaute. Derp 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 der